My máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a, kde sú zastupené dve základné suroviny, aký sa kapustá zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň. Dnes začneme s niekoľkými číslami. Európska lieková agentúra za posledných 10 rokov schválila 128 inovatívnych onkologických liekov. K slovenským pacientom dorazilo len 37 z nich. Pritom trvá 5 až 10 rokov, kým sa takýto liek vôbec na slovenský trh dostane. A keď tu aj tie lieky sú, nie je vôbec isté, že taký liek pacientovi schvália. Ľudia potom naozaj predávajú domy, predávajú autá, odohrávajú sa rodinné drámy. Dnes sa budeme rozprávať s prezidentkou organizácie Nie rakovine, Janou Piflovou Špankovou. Dobrý deň. O nedostupnosti onkologickej liečby pre slovenských pacientov. A v... ja ju teda vítam u nás v štúdiu. Ja sa volám Marcela Fuknova. Toto je podcast Dioj zdravie. Dobrý Vítala, deň. Dobrý Ďakujem deň. za pozvanie. Ďakujem vám. Toto je taká situácia, že je ťažko povedať, odkiaľ začať, pretože my obidve vieme, ako, ako je to s inovatí, inovatívnou liečbou pre onkologických pacientov na Slovensku. V, v, Viete, čo, my, čo je v najhoršie? ktorej diagnoze je to asi najhoršie? Diagnoze. Viete, čo je najhoršie? Že teraz nás možno sledujú naozaj desiatky ľudí, aby som povedala, až do stovky tisíce, ktorí na tom sú tak, že ich život závisí naozaj od toho, aby sa to zlepšilo aby si to niekto uvedomil, aby v podstate celá onkológia úplne sa mení paradigma, úplne sa mení náhľad na rakovinu prsníka, rakovinu plúc, na onkologické ochorenia. Všade počúvame také tie konšpira konšpiračné teórie, že rakovina už po, alebo liek na rakovinu už je známy, len nám ho nechcú povedať. No samozrejme, tie lieky my máme. Oni zastavujú bunenie buniek onkologických, oni opravujú tú apoptózu, teda tú, tú smrť tých rýchlo šíriacich sa buniek, ktoré zavudli zomrieť a šíria sa. Oni opravujú tie gény, ktoré to spôsobujú, tie brca gény, ktoré Angelina Jolie kvôli ním si dala zobrať prsníky a spôsobujú rakoviny pankreasu prsníkov, vajčníkov. Tie líky tu sú, ale nám ich sem nechcú pustiť. My sa tu tvárime, ako keby neboli. Dokonca nemáme ani diagnostiky na tieto lieky euh, uhrádzané. Dokonca onkologovia už predsa vydali list 30. oktobra, že oni už takto ďalej si nevedia predstaviť modernú onkológiu, že je to frustrujúca situácia pre onkologov, pre odborníkov, pre mladých lekárov, už pre onkologiu nevieme získať ani mladých ľudí, aby išli na atestáciu, onkologický ústav nevie získať sestry už dávno a nás pozerajú kvantá ľudí, ktorí od tohoto závisia, ktorí robia zbierky. Ja chcem... Pozdraviť dievčatá, aby sa nehnevali, že sa im teraz napríklad neozývame. Však to je každý týždeň. Toto je Martinka Duchoňová, za ktorú sestra Petra bojuje. To je tuto na tejto strane so svojimi 13 a 10 ročným chlapcom, ktorí už vydali 32 tisíc na liečbu, už sa vyčerpali celé rodiny, ľudia ľuďom zbierky a tak ďalej. Toto je, tam ide o imunoterapiu, ktorú jej už dvakrát neschválila Všeobecná zdravotná poisťovňa. E, toto, je, e, toto je vlastne Martinka, toto je Katka so svojím štvoročným synom Jakubom. 60 tisíc to je liečba. Schválili na prvé tri dávky 30% liečby, ona si 6 tisíc každý mesiac musí zháňať mm. sama. Ale tá liečba je úžasná, prevratná. 20 rokov sme tu taký liek nemali. Tomu dievčaťu, ja som to videla, sa tie hrče, ktoré majú po tele, čo sú metastázy, úplne zmenšujú. A teraz si predstav, že ty dostaneš takúto nádej a tá liečba by ťa mohla ťahať. A známy je prípad Evky Sládkovej, ktorú pozdravujem a získala svoju liečbu na karcinom plúc a už je, myslím, 5. 6. rok na tej liečbe ona by už tu po roku nebola. Hovoríme najmä teda o tých pokročilých, aby si nemysleli a neboli vystresovaní tí, ktorí majú čerstvý karcinom nejaký, ktorý treba len vlastne vyoperovať, ožiariť, alebo ešte dať zaisťovaciu chemoterapiu. Tanto má zmysel, lebo tá chemoterapia je systémová a vykinoží tie bunky, ktoré možno zostali ešte v riečišti. Ale ide o tieto, ktoré by nám mohli vlastne zmeniť. Sú to také tailor-made, namierušité lieky, ktoré majú Parametre rôzne, onkológia sa zmenila, poznáme, ja poviem taký jedno, jednoduchý príklad, my sme sa začali ako pacientská organizácia Europa Colon neskôr nie rakovine venovať karcinomu hrubého čreva, no na ňu nám nespust, nevpustili už 8 rokov liek, žiadny. A už je, dávno sú tie časy úspešnej biologickej liečby. Ešte aj na tú sa musia písať predschválenia, ktorá už je všade úplne bežným liekom. Tie imunoterapie, tie cielené terapie, je to vec, molekulárne, ktoré... tie sú všade už bežným liekom. Už to má Bulharsko, to, čo rúmsko, hovoríte, že všade sú bežným liekom, dokonca aj Ukrajina, aj Ukrajina. V, má schválené tieto lieky. V, keď si povieme napríklad len skutočne rakovina hrubého čreva, registrovaných za posledných 10 rokov 8 inovatívnych liekov, v Čechách preplacaných 7, u nás 1. Prsník registrovaných 15, v Čechách preplacaných 12, u nás 4. Mielom 13. Aj to je úspech, pani redaktorka. Prečo? Prečo? Aj to je úspech, Prečo že tie štyri sme sem Českej dostali. Republike? V čom je Česká republika? My, iná? Teda my sa pýtame, v čom je iné Slovinsko, v čom je iné Maďarsko, v čom je iná Česká republika, Rakúsko. Sú to malé krajiny s malým počtom, tiež majú ekonomiku možno, že teda menšiu, ale dokážu to, ako to je o prioritách. Ja som to hovorila už dávno, my ma robíme každý rok reláciu nie reláciu, ale konferenciu všetkých pacientských organizácií. Volá sa Onkológia na Slovensku, realita versus očakávania, kde sme iba neplačeme a nebuchame do stola. Jednoducho sme poctivo spracovali 6 okruhov. E, jeden je ten, aké sú postavené vlastne guideliny, národný onkologický program, ako kde budeme liečiť, aké budú tie štandardy. Ďalšie je o manažmente pacienta, ďalšie o prevencii, screeningov, vzdelávaní, ďalší bod je o dostupnej liečbe, ďalší bod je o paliatívnej starostlivosti, ďalšie je o psychologickej podpore. A všade sme vytvorili také tabulky, kde robíme dohody s ministerstvami a s poisťovňami, kde označíme, čo už sa prebehlo a urobili sa zatiaľ veci, ktoré treba aj pochváliť. Postavili sme doslova na náš tlak, na tlak pacientských organizácií, na nohy screeningy. Teraz dokonca musím pochváliť, minulý týždeň sme s Ministerstvom zdravotníctva, poisťovňami a pacientskými organizáciami a Národným onkologickým inštitútom spustili podporu štátneho screeningu. Urobili sa krásne videá o troch kontrolách, troška sme to poľučtili, nazvali sme to onko kontroly, ísť na onko kontroluje. OK. To si aj nájdete na stránke onkokontrola.sk alebo nerakovine.sk. To nie je reklama, to sú inštitúcie. Tam si nájdete. Niečo sa urobilo a takisto sme menili. Dva roky sme na tom pracovali. Zákon ktorý sa volá teda 363, ale nie je to ten trestňacký, ale 363 z roku 2021 a my sme v mene organizácií veľmi intenzívne vstupovali do tej novely zákona. Bola to nádej, ministerstvo sa s nami normálne rozprávalo, aj sa rozpráva s nami normálne a už to nie je v rukách ministerstva zdravotníctva. My sme tam museli pristúpiť k istému konsenzu, ale podarilo sa tam znížiť tie práhové hodnoty, tak aby vôbec mali farmaceutické firmy, záujem vstúpiť na náš malý trh za tak smiešnú cenu, lebo stále boli limitované naše lieky na tú najnižšiu cenu. To potom neskôr vysvetlím, čo to znamená. A jednoducho bola taká dohoda, konsenzus e, s poisťovňami a s ministerstvom zdravotníctva a s pacientskými organizáciami, že teda tento zákon my ustúpime z našich požiadavok, nejaký urobí sa konsenzus a sa zmenil a nabrali teda odvahy tie koncerny, tie lieky moderné sem teda prihlasovať do toho procesu. To je tých 100, neviem, koľko liekov, ktoré už Európa má a u nás teda z toho len tých 17-20%. Začali to robiť, no a vymyslela sa nová bariéra. Vymysleli orgán, ktorý sa volá NIHO, to je Ústav pre hodnotu liekov, ktorý, liek, ktorý všade funguje, všade je hospodárny, všade sa vlastne nákladovo oplatí tomu štátu ho prijať, aby sme mohli liečiť tieto ženy, aby sme nemuseli sociálne sanovať potom tieto rodiny. Len u nás, ako si zázračne, toto niho vytrháva z kontextu a pod rámec zákona, aj fungujú mm. pod rámcom zákona, to sú nejaké interné predpisy, nám robia bariéru a v podstate žiadny z tých liekov, ktoré v zahraničí sú a fungujú, nie sú odporúčené kvôli hospodárnej mm. Čiže je to nehospodárne. výhodnosti. No a keď to vidí taký minister no financií, že je nehospodárny liek, tak prosím vás pekne. Ako sme ako krajina západu, veď teraz sme o tom sa boli o tom tieto voľby. Môžeme chodiť na značkových autách, môžeme mať tie domy, o ktorých naši rodičia ani Nesnívali. Môže mať ten istý jogurt, ako majú v zahraničnej, ale keď ochoriete, tak sme občania druhej kategórie, tretej kategórie v Európe. Darmo je vám auto za viezdou e, so štyrmi kolieskami na kapote a tak ďalej, keď vy nedostanete ani tú bežnú e, diagnostiku, keď vy nedostanete liek, ktorý vás zachráni. Keď ste hovorili o tej diagnostike, to je jedna z vecí, na ktorú sa pacienti stiažujú v prvom rade, že kým sa ja dostanem k odborníkovi, kým to proste prejde od toho základného zistenia, tá choroba pokročí. Ja sa neviem dostať, keď chcem, zistím si niekde, že moja choroba sa dá diagnostikovať aj podrobnejšie. Že napríklad môžem si dať zistiť, akú genetickú povahu má ten môj nádor pri niektorých diagnózach. Nie je to možné dlhodobo, dlho naozaj. To trvá, vybavuje sa to v poznámostiach, podobne. Je, je to také širšie. A to ešte nedošlo k liečbe. Ano, ano. Takže v, čo sa dá povedať k tejto diagnostike? Je Ako to taká širšia problematika. Jedna vec je, že naozaj tie štandardy my tu potrebujeme. A e, tam by bolo treba naozaj e, riešiť to zásadne, riešiť to ja myslím, že aj na úrovni vlády, že už dávno to nemá v rukách ministerstvo zdravotníctva, alebo darmo my chceme lieky, štandardy, diagnostické postupy, diagnostické a uh, liečebno-terapeutické a preventívne štandardy, keď na to nevyčlenia sa peniaze. Keď bol COVID a prišla sem záhadná nemoc, ktorej sme sa všetci páli, tak sa politickým rozhodnutím rozhodlo, že vložíme do toho peniaze, kúpime lieky, ktoré potrebujeme pre tých ľudí, kúpime tie stroje, ktoré ich udýchajú, kúpime tie vakcíny. Proste to je už, nediskutujem teraz, že aký efekt to malo, ale to sú politické rozhodnutia. A keď epidémia onkológia, epidémia rakovina zabije a sme prvý najhorší na svete v úmrti chlapov po 60-ke na rakovinu hrubého čreva, máme o 30 väčšiu úmrtnosť ako majú Holandianky, ako majú Belgičanky, Rakušanky. Prečo? pre boha živého. No lebo im tajíme tým našim ženám, že existuje nejaká molekulárna diagnostika, ktorá ti povie v určitom, určitom type rakoviny, že tu vlastne je chemoterapia zbytočná a my im dáme tú lacnú chemoterapiu a tak ďalej. To sa musí jednoducho od niekiaľ, e, zmeniť. Ja som troška vyčítala aj na európskych našich stretnutiach, keďže väčšinou kampáni sme začínali na európskej báze, sme členom rôznych európskych združení, naša organizácia Nie Rakovine a Europa Colon Slovensko, e, kde nás učili a trénovali ako komunikovať s vládami a toto všetko my už máme dávno zmáknuté, ako publikovať a ako psychologicky podporovať pacientov. Ale hovorím, že trošku nás radila aj Európska únia, ktorá nám vlastne e, nastavovala, e, aké máme mať množstva produkcie mesa alebo mlieka alebo tak ďalej a nenastavila nám, koľko máme dať do, do pacienta. Hej? Že ja si pamätám, keď Grécko malo krízu alebo mali krízu ekonomickú krajiny Stredomoria, tak sme dotovali a skladali sme sa na ich 250 euro za deň hospitalizácie mm. a my sme mali na pacienta 50 euro. Takže nám Európska únia v tomto teda vôbec nepomohla. Umili si ruky, povedali, že sú to národné veci a naše národné vlády mali za tých x rokov, to už asi s 12 ministrom komunikujeme, vždy niečo dôležitejšie. Toto už je vážne. My sme sa rozprávali s predchádzajúcim predsedom vlády, ešte s predchádzajúcim predsedom vlády. Samozrejme, s každým ministrom na ministerstve sme dobre prijatí. Tam s nami komunikujú, ale povedia, na to nie sú peniaze. Tam treba prijať už vážne rozhodnutie, či necháme našich ľudí umierať na rakovinu o tretinu viac ako inde a či niečo s tým urobíme. Je to pomerne jednoduché. Tieto lieky sú už vlastne... Zákon máme, treba trošku skrotiť Tonyho, ktoré dá stopku lieku, ktorý všade okolo je a oni si vymyslia, teraz som nedávno študovala jedno ich povolenie, teda jedno ich nesúhlas, že zamietnutie. Porovna, po zamietnutie, ďakujem, že to porovnávali s aziáckou populáciou, no tam sú predsa úplne iná výbava, tých ľudí vytrhávajú z, z kontextu, Dokonca mm -hmm. som videla, sedíme hodiny na tom, je úžasné, že aj nás pacientov prizývajú do hodnotenia liekov a keď im tam napíšem, že každý liek má vedľajšie účinky, tak aj tento, aspoň z tých pár pacientov, ktorí sú na tých skúšobných alebo samoplatských na terapiách, ktoré si platia sami, tak oni napíšu, že pacientská organizácia nierako nepovedala, že má vedľajší účinok a tak dobre, tak stop. Akože to je tak absurdné. Ja si myslím, že keď to príde do ich rodiny a bude sa to týkať ich žien, ich mám, ich otcov, tak potom budú na to inak pozerať a pozrieme sa prosím na onkologického pacienta, že v posledných e, mesiacoch nás stojí 30 až 50 tisíc. Ťažko trpiať si. Ako som sa dočítala, stojí 10 tisíc eur len vôbec, tá základná, ak je základná. ten nádor akože v poriadku. A Ale keď máme teda. pacienta teda zomierajúceho, alebo už v terminálnom štádiu, tak to sú obrovské, obrovské 10 tisíce. Preto chválime, že sa screeningy spustili, že sa spustila onkokontrola ako štátna podporná e, kampaň a že teda pochopil, alebo vakcinácia proti HPV sa teraz rozšírila uh, pre dievčatá a mladí, že úhrada až do 15 rokov je to bezplatné, že tieto deti už nikdy nedostanú karcinom krčka, penisu, konečníka a tak ďalej. Je to aj pre chlapcov, aj pre dievčatá. Od decembra to začne. Pýtajte sa u pediatrov a uchráni nám to vedmi s tými mladými ženami, ktoré a práve toto je jedna z nich, ktorá, ktorá vlastne bojuje A s tým treba povedať, kárcinován. že rakovina kačka maternice skutočne 99% je spojená s HPV. Takže... Ale vráťme sa teraz z tejto liečbe. Je to... Ja som sa chcela možno na toto opýtať. Čo sa Mi týka sa tej liečby. U nás je ten proces... Jednak v ľudia povedia... O tej diagnostike sme sa ešte bavili. bavili sme sa ešte o diagnostike. Tý kapacity áno. nedostatočné. Prepašte, pani redaktorka. Keď zavolajú a budú neoblomní a zavolajú do tej nemocnice, prípadne zavolajú nám, pacientským organizáciám. Nie sme iba jedna, nierakovina, je tu Liga, Amazonky, Lymphoma, SK s kožnými diagnostikami, melanomami a tak ďalej. My vám vždy pomôžeme dostať sa skôr, alebo jednoducho tam ja nemám vôbec žiadny rešpekt, zavolám rovno prednostovi alebo riaditeľovi, že tu na nám pani krvať sa z konečníka, nemôžeme čakať na CT dva týždňa alebo tri týždňa, ale oni to vidia, veď všade robia ľudia. Len treba byť neoblomný. V... Pokračuje to možno potom do tej liečby naozaj, že v... pacienti hovoria, že ak je nejaká terapia, ktorá existuje, ktorá by mohla pomôcť, keď už nefungujú teda tie štandardné postupy v základnej chemoterapii a tak ďalej, tak lekári im to často ani nepovedia lebo vedia v podstate, že by tú, by tú terapiu nedostali. No venujme sa lekárom povedia? a pozície lekára na Slovensku. Akože my máme tu aj taký list, ktorý sa volá Nedostupnosť onkologickej liečby na Slovensku. Existujúca situácia prináša frustráciu pre onkologov. 30. augusta to vydali naši všetci slovutní onkologovia. Tlieskame, gratulujeme, zdieľame. A píšu, nie je čas na trpezlivé čakanie na zmenu, ale čas už dozrel a je čas na urgentné riešenie dlhodobej nepriamznivej situácie v oblasti precíznej onkologickej diagnostiky a liečby. Tuto vysvetľujú trpezlivo vláde, ministerstvu verejnosti, že to sú lieky, ktoré nám rakovinu udržia v chronickom štádiu. Žijete s ňou do konca života, do staroby ako s cukrovkou a keď tento liek zlyha, lebo každý liek časom môže zlyhať a príde návrat toho ochorenia, alebo teda progres, tak zasa chceme mať v rukách, a onkologovia chcú mať v rukách zasa niečo iné. Toto už moderná medicína dokáže. Toto je rozdiel pred 25 roky, keď mali v rukách jeden metotrexat a tak ďalej. Čiže preto sme už dosiahli aj napríklad v rakovine prsníka 85% žien vieme vyliečiť. A tu sa teda stiažujú že, a vysvetľujú, že sme vlastne žijeme v dobe, kedy sú prevratné lieky, ktoré dostávajú Nobelovú cenu. Ten liek si nájde ten nádor. Tam príde a vyklopí z toho batôžka trojnásobnú dávku tvrdú, ťažkú na ten, uh, liek, na ten uh, na nádor, toho, na to bujnenie a tam ho zničí. To sú fantastické veci, veď tí ľudia fungujú a žijú. Uh, a okrem toho, že to má nepriaznivý vplyv, tuto píšu onkologovia... Že, a, menšia toxicita, prepáčte, vrátim sa k tomu. Jednoducho tí ľudia majú vlásky, môžu chodiť do práce, môžu si dať ráno kávu s partnerom, ísť pre deti do školy a tak ďalej. A my si uvedomujeme, že tie naše pacientky, napríklad keď teraz máme Pink Oktober a hovoríme o 30 tisícich ženách, ktoré na Slovensku žijú z rakovinou prsníka a väčšina z nich sa zoznámila najmä s chemoterapiou a väčšina, z nich neprestala byť mamou, neprestala byť manželkou, treba variť, treba zaviesť deti do školy, máš strachy, má... Máš démonov, máš úzkosť, či to prežiješ, ako to zvládneš a ešte, či to máš povedať svojej starnúcej mamine, ktorá či ty uniesieš jej psychické zloženie ešte na pleciach, ekonomickú situáciu rodiny, svojej tínežerskej cere. Na to inak musím pochváliť sa trošku. Sú výborné naše pacientské poradne. Máme ich 5 na pacientské poradne nie rakovine kde vyliečené pacientky pomáhajú tým, ktoré majú čerstvý, čerstvú diagnózu a máme ich na onkológii v Bratislave, na, na, Národnom onkologickom ústave, v Košiciach na Východoslovenskom onkologickom ústave, Čiže priamo ich v Trnave, v Nitre, na onkológii, tam ich nájdete, aby ste to zvládli aj po stránke. No a lekári tu ďalej píšu, že okrem teda existujúcej situácie v nedostatočnej dostupnosti tej štandardne odporúčanej liečby, je to obrovská frustrácia pre onkológov, ktorí v mnohých prípadoch nemôžu... Preniesť odporúčané liečebné postupy do svojej praxe, tie čo odporúča Európska únia. Veď tie nové lieky zmenili guideliny ako metodiku liečby už nemusí ísť hneď operácia a hneď chemoterapia. Môže ísť len táto liečba a táťa môže vyliečiť to robia tie nové lieky. A na základe toho sa zmenili kritéria, napríklad keď teraz hovoríme o karcinome prsníka HER2 pozitívnom, kritéria liečby v európskej onkologickej spoločnosti, kanadskej, americkej, českej, všetkých. Len my si ten liek teda sem nevpustíme. Tak našťastie minulý týždeň kategorizačná komisia rozhodla pozitívne, ale ešte to musí podpísať pán minister. Ja ho apelujem, že nech nezareže tento liek, lebo to je odkaz pre onkologov aj pre okolitu, okolité krajiny, že sme asi na úrovni Afriky. To sa nesmie stať. To nás bude frustrovať všetkých aj odborníkov a ďakujem všetkým, ktorí pomohli presadiť tento lík. Aj pacientky, ktoré vlastne ako Katka vyšli so svojím príbehom. A takéto lieky nás čakajú na schválenie ďalšie. Všetci poznáte imunoterapiu, čakáme na ňu. Bože, ja mám jeden strašný prípad. Keď mi volal pán prednosta, on povedal, aby som to nepovedal, pán prednosta, ktorý odrodil milióny, tisíce detí, prepašte milióny, asi nie, na klinike ginekologicko pôrodnické tam, je, tam je pani doktorka v mojom veku, ktorá potrebuje práve na ten triple negatívny karcinom práve imunoterapiu, lebo je to strašne sa je rozbehla tá rakovina a drží to. Čiže ona si tú liečbu kupuje, ja tu mám aj doklady. Naozaj ako... nie je sama, pretože tu je. sama, Ale na to, čo vásku, lekári sa žiť. jej kolegovia skladajú na dávky? Tu je účtenka tejto kočky, ktorá si kupuje presne tú terapiu 4100. 19,25 eur 25 ona príde zaplatiť do lekárne každé 3 týždne. No čo ste sa ano, ja musím povedať, že aj učiteľka môjho syna zo základnej školy takisto zberajú sa aj kolegovia, zberajú sa aj rodičia bývalých žiakov He. na to, aby si on na tých 4 tisíc eur mesačne mohol Ale chcem poďakovať aj rôznym politikom, poslancom. Aj to ministerstvo, oni nás chápu, ale hovorím, oni už to nemajú v rukách. Nová vláda, keď bude, chceme veľmi rýchlo urobiť tú onko konferenciu, aby sme sa hneď porozprávali s predsedom vlády aj s ministrom zdravotníctva totižto tu naozaj beží eh genocída na onkologických pacientov alebo epidémia onkologická a my to musíme zastaviť a nie je to také náročné až zdravotníctvo má strašne veľa problémov a bude to chcieť veľmi veľa financií a bude to dlhodobé a chceme to zdravotníctvo ozdraviť. A nepodarí sa to ani za jedno volebné obdobie, možno ani za dve. Ale tuto v tých liekoch, máme pre nich návrh, tam už je ten zákon zmenený. Tie, už sa pár liekov pustilo. Tie firmy, ktoré aj diagnostiky majú a tak ďalej, majú už odvahu sem vstupovať. Nemali by sme ich zarezávať pri týchto povolovačkách rôznych vymyslených inštitúcií. A vpustiť, podľa mňa, podľa odhadov, ktoré som pozerala na AIFP, to je asociácia inovatívneho farmaceutického to, e, priemyslu, by to bolo za jeden rok asi 120 miliónov, aby sme tu zachránili stovky pacientov a pustilo sa asi povedzme prvých 20 liekov, ktoré sú prevratné. A to možno, že nielen na onkológiu, ale aj na tie neuromuskulárne a tak ďalej. Ja si myslím, že to nie je až taká veľká cena. Nám srdce krvácalo, keď sme pozerali tie lotérie všelijaké a tie vrtulníky, že koľko by sme nákupy tých vrtulníkov a tých lotérií, prepačte, aj to treba možno, ale lotérie nie, na, kde sa rozhadzujú peniaze, ktoré by nám mohli zachráňovať onkologických pacientov. Vždy myslíte na to, že to je vaša mama, sestra a môže ďalej žiť. Ono je to skutočne, že na druhej strane tí medicínske ekonomovia hovoria, že aká je hodnota toho života. Doslova, ano, aká je ano, hodnota ano. toho človeka v prvom To má človeka, svoju hodnotu. Koľko, v, koľko ten človek ešte môže vyprodukovať a v porovnaní s tým, koľko stojí tá liečba. Na druhej strane je potom otázka, prečo to dokážu v tých okolitých krajinách. A u nás, v, u nás to nedokážeme. Či má u nás naozaj ten človek inú hodnotu. Tie onkologické spoločnosti ako vedľa, komunikujú vzájomne a sú spojené na tých ESMO konferenciách kde aj nás prizývajú, to je European Society of Medical Oncology a oni nám, oni nám to radi podľa mňa ukážu aj vysvetlia, mm -hmm. ak budeme počúvať a chcieť. Ja by som sa ešte opýtala, že ako, ako funguje u nás prax toho schvaľovania. Vy to zrejme viete, tí pacienti, ktorí sú odkazaní teda na to, že potrebujú takýto inovatívny liek. To sú veľmi zložité veci, to treba a... si naozaj zavolať experta. Ja len ja sa chcem opýtať iné, že ako to funguje z pohľadu tých pacientov. Čo oni robia na Slovensku, aby sa k tým liekom dostali? Lebo u nás neschvália liek každému. Niektorým ľuďom ich schvália, niektorým ich neschvália. Neexistuje v tom nejaký transparentný takto, systém? Takto, tie terapie, ktoré sú na výnimky, metóda výnimiek je veľk, veľmi neetická, pretože tie lieky už dávno nie sú výnimočné. Sú to bežné lieky. A my sme mali konsenzus po tej zmene zákona 3.6. z roku 2011, ktorý mal vpúšťať tie lieky, že presunieme čo najviac liekov z výnimiek, tie, čo sú najefektívnejšie. Systém nie je bezodný herniec, čiže nemôže zaplatiť každému všetko, ale tie, ktoré sú najefektívnejšie, o tom predsa rozhoduje aj tá HTA agentúra, tá NIHO, keby sa nezačala takto tváriť. Medicínska potreba, kde lekári vám jasne povedia, že na obličku nemáme schválený ani jeden liek inovatívny alebo na karcinom hrubého čreva potrebujeme ďalšie. A je to proste, sú tam aj ja útvar na hodnotu za, a tak ďalej, neviem presne, ako sa volá a tak ďalej. Je to veľký proces a e, dá sa naozaj vyšpecifikovať, keby sa úzko komunikovalo s odborníkmi, ktoré sú najprínosnejšie z tých liekov. E, keď e, sa... Takto... Vrátim sa k tým výnimkám. Vrátim sa k tým výnimkám. To nie sú už výnimočné lieky, a tie výnimky boli vymyslené na zavrete úst tých najagresívnejších mm -hmm. a najnešťastnejších pacientov, ktorí mali dosily ako Evička Sládková alebo ako túto Petra Tejto Martinky, ktorá napísala u všetkým. Tuto je zoznam písala pani Čaputovej, pánovi Odorovi, vedú celému predstavenstvu poisťovne a tak ďalej. Uh, tak sem tam jeden z nich. To dostal, dostane, ale náš systém zastavil všetky úhrady v máji. Od Maja nezaplatil nič. Keby ste videli tie kvanta mailov, tých nešťastných ľudí, ktorí veria, že práve ja. Okrem toho je to netransparentné, je to nespravodlivé. Ste povedali, že od Maja zastavili úhrady. Úhrady všetkých, všetkých výnimiek. Nedostal všetkých nikto výnimiek. zo žiadnej mm -hmm. poisťovne nedostal už výnimku. Neviem, či voľby, alebo čo je vo veci, ale jednoducho tí pacienti častokrát vravia. Um, A to sú pacienti, ktorí nemajú čas. Poistovne Oni... sa dohodnú, že že so štátom, že tento rok máme na výnimky toľko, toľko peňazí alebo firmy pre váš liek, je na tento karcinom prsníka. To sa vyčerpa v máji alebo v júni a tak nám potom pacientka povie, no mám smolu, že mne nádor našli v oktobri, keby mi ho našli v marci, tak by som sa liečila a fungovala, chodila do práce a takto teraz trpím a bojím sa. Len pozor, Nehovoríme o všetkých liečbách a to sú len špecifické skupiny, aby sme tu nevytvárali poplašnú mm -hmm. správu, ale musíme to zmeniť. Mm, čiže dávno sme teda sa rozhodli na nejakom mechanizme, že budeme presúvať tie výnimky, bolo to v roku Existuje tento a... systém výnimiek napríklad v okolitých krajinách? Majú ho? Isté áno, aj Česi mm -hmm. to majú, ale napríklad, keď počúvajú oni to medicínske stanovisko, ten lekár má dve, tri atestácie, on vie, a, a ide podľa európskych guidelinov a on vie, liečebných, že túto na tento nádor s týmito parametrami v takomto štádiu už v tejto línii máme tento liek. Jednoducho má tam najväčší efekt a tak ďalej. A ten lekár to navrhne. Na Slovensku ide to, že to ide nejakému úradníkovi a úradník to zamietne. Dokonca mi jeden pán primár hovoril, že je úradnička s poisťovne volávala. Pán doktor... Neindikujte, nepredpisujte mi stále tento liek. A prečo, pani inžinierka? Nemáme s ním dobré skúsenosti. A vy ste lekárka? Nie, ale drahý je. Viete, že lekár to predpíše v Čechách, aj sú ešte niektoré lieky na výnimku, samozrejme nehovorme, že nie, ale schváľujú sa. Podpíše to primár, teda dvaja lekári, odborníci a liek je schválený. Ja tu mám k jednému lieku ktorý v Čechách hradený poisťovňou cez výnimky paragraf 16 problémy so schvalovaním nerobia, majú odliečených viac ako 150 pacientov. Kto je liek, o ktorý usiluje táto katka, ktorý zatiaľ teda hm. veríme, že pán minister podpíše. Už sa totiž to stalo a to nebolo dávno. Žila v Čechách, tak by ten liek dostal. Jasné alebo v Rakúsku. Už sa stalo, a nebolo to dávno, že prešli kategorizáciou dva lieky, na ktoré sme naozaj čakali. A potom to pán minister nepodpísal. Ja si myslím preto, lebo nemal peniaze na to. Ale pre Boha živého, že keď nám ľudia zomierajú a mohli by žiť, viete, že my si to uvedome, aká je tá na tom sociálno-zdravotnom pomedzi, aká úspora tam je obrovská. Keď musíme sanovať rodinu, tie deti by skončili takto vychováme z nich plnohodnotných ľudí, ktorí majú mamu, otca. A je rozdiel teda, či zomrie niekomu mama v desiatich rokoch alebo v 20. Alebo v 20 rokoch, čiže môžeme ho aj potiahnúť a krásne je. A vlastne to je cieľ onkológie, o ktorom vám tu už aj pán docent Korec rozprával, náš veľký onkolo, ktorý. Mala si tu pána docenta Korca. Nemala som, ale, Nemala? Príde, ale mala som tu iný onkolo. Ale mala si rôznych, ho pred, pred rôznych... niekde v tvojich písaných aj, výstupoch, ja som to videla, Marcelka. Jednoducho... My vieme pacienta potiahnuť nejakou prelomovou liečbou alebo tou, ktorou mu zaberá. Nemusí sa plýtvať, keď mu zaberá obyčajná chemoterapia. Lekár veľmi dobre vie, lebo má na to krásne odskúšané, fungujúce vo svete tieto guideliny. A keď mu ten liek zlyhá, príde prelomový liek, potiahne ho zasa, potom príde iná prelomová terapia a zasa a takto sa pacient dožije, vytvorí rodinu, vytvorí veľa hodnôt, chodí stále do práce. A naozaj, treba povedať, že tuto my sa nebavíme len o ľuďoch, ktorí sú, dajme tomu naozaj, že na sklonku života, hoci takí ľudia majú takisto právo žiť, ale v, sú to skutočne rodičia, malí mladí, deti, toto sú mladí ľudia, ľudia v toto produktívnom máme... veku, ktorí... Táto lekárka je pôrodnička, 50-ročná, 39-ročný otec z rodiny so vzácným karcinomom čreva neschválená liečba 33ročná predavačka chodí pri tej svojej liečbe s dvomi malými deťmi chodí aspoň na 3 hodiny do práce Ešte si predstavte že ona sa nechce cítiť ako príživnička alebo mali sme he, pani doktorku práv Henrietku pamätáš si Ja si Henrietku pamätám sme... to musím povedať lebo jej manžel podnes deň voláva to ako bola sa taká majú pani no, ktorá ktorý uh, predali alebo... myslím auto Predali, myslím, auto a chceli predať aj to nie. Bola, to bola iná to bola, to ďalšia, iná. to bola z toho juhu a už mm -hmm. to nie je. Keby tú liečbu dostala na začiatku ochorenie, tak je tu. Ona si ju, bohužiaľ, musela kúpiť. Už skutočne vo veľmi zlom stave ano, predali auto ano, a ona ano. si tú liečbu kúpila. Ano. A naozaj, možno, keby ju bola dostala A pred ňou, tak hradkovala sa pani Henrietka, s nimi sme obomi ako ambasadorkami robili Ping Oktober, tak ona bola šéfka veľkej právnickej firmy. Ona robila tú liečbu si sama platila, čiže ju to udrža. Ale veľmi neskoro sa dohodli s lekárom a vrátim sa k znovu k tomu, prepačte, ja tak skačem, to je som, veľmi pre mňa, je to všetko emotívne tým lekárom, že prosím vás pekne, nezazlievajme im to, oni nemôžu si trúfnúť, každému povedať, že je tu takýto liek ešte a, a on vie, a my si veľmi vážime a veľmi ďakujeme vám všetkým, pani doktori, ktorí opätovne a opätovne vypisujete tie žiadosti, hoci by ste mali sa... Máte školy úžasné, máte atestácie, mali by ste liečiť. Naozaj, naozaj robia. robia, robia, odvolávajú sa do nekonečna, aby v, m, poznajú, majú úzke vzťahy s tými pacientkami, vedia, ako im tá liečba zabera, vedia o ich vnúčatách, deťach, lebo vede, deťoch. Uh, robia to opätovne a vedia, že tá odpoveď bude zasa negatívna a napriek tomu to urobia. Takže prosím vás, neberme čas týchto, tento vzácny našim lekárom a nechajme ich liečiť. Nech to nerozhodujú úradníci. Berme prosím vás do úvahy medicínsku medicínske odporúčania a medicínske kritériá, ktoré už na celej Európe, v celom svete sú známe o týchto liekoch, len na Slovensku. To nie je dostatočný argument. A umožníme ľuďom sa cítiť ako občania normálnej prvej kategórie a nie ako občania druhej a dokonca až tretej kategórie v Európe. Lebo keď máme tie drahé autá, máme tie kvalitné produkty, ale keď ochorieme, vtedy pochopíme, že ešte stále sme občania druhej kategórie. Nikto nie je schopný do nemoty, ani žiadny politik, platiť každý mesiac 5-10 tisíc eur za to, aby udržal svojho, cér, svojho syna, dceru nažive. Máme na Slovensku naozaj, naozaj množstvo, množstvo zbierok, kde sa ľudia snažia v podstate tieto veci sanovať a týmto ľuďom pomôcť. Keď sme hovorili o naozaj tej ekonomickej hodnote života, je to jedno stanovisko musí odznieť, aj to pacientské musí odznieť naozaj aj to, že akú hodnotu má možno ten život pre, pre tú rodinu, pre tie deti, naozaj pre partnerov týchto, týchto, žien. Teraz sme hovorili o tejto rakovine prsníka, kde je ten problém takisto vypukli. 30 tisíc žien má rakovinu prsníka, jedna tretina je diagnostikovaná. Bohužiaľ v neskorom štádiu niektoré tie formy sú naozaj zlé, v agresívne. Teraz včera zomrela zrovna Patricia Janečková. Ešte aj, ešte aj na začiatku Oktobra to je také nešťastie a my sme, Spéručka. máme dobré vzťahy Mladá, s odbornými žená. spoločnosťami aj s Národnou onkologickým inštitútom, aj s odbornou slovenskou onkologickou, slovenskou radiologickou, sú to všetko naši partnery ale je tam trend vyhodiť sonografiu preventívnu z úhrady pre mm. tieto mladé ženy Toto treba a s tým povedáte. ja zásadne nesúhlasím tam aj nám tvrdia to aj onkologovia, samozrejme idú podľa tých štátistých európskych ale ja si myslím, že to nie je až tak veľa peňazí a my z celej sily učíme tieto mladé ženy tomu samovyšetrovaniu. A robíme tieto naše, teraz ste videli obrázky, mirror challenge, odfoť sa o zrkadlo. Každá žena, keď vidí zrkadlo, tak sa rada odfotí. A samovyšetrovanie prsníka, keď mi podáte tamto, vám ukážem, že vlastne to je tá výsačka do sprchy, kde, a dajte mi hento, toto to je také prehľadnejšie, keď môžem poprosiť. To je taký komiks, že sa vlastne najprv odfotíme s rukami hore, s jednou rukou pred zrkadlom. Takže sme si vymysleli taký challenge, že odfot sa o zrkadlo, označ mirror, mirror challenge, nierakovine a dve kamarátky a uverejni to na sociálnych sieťach a pozvi si. A nám to nabaľuje vlastne, aby sme tie ženy pozývali, čiže samo vyšetrujeme, aby sme si našli skôr. Potom k tomu sa nabaľujú ďalšie informácie, aké máme možnosti preventívnych zobrazovacích, čiže chodievame na mamografie, chod, zúčastnujeme sa. Screeningov, screeningy sú ale nad 50 rokov štátne. Treba ale povedať, že vy ste hovorili teda o tom, že sa uvažuje o tom, že sa prestane uhradzať ano. preventívne sono mladým ženám. A keď si takáto Zároveň mladá žena najvi. staršie ženy nad 65 rokov, je tam problém s mamografiou. Neuhradza sa už, už sa mamografia od 65 mamografia. rokov. To by sme mali zmeniť, lebo ženy sa dožívajú dnes už cez 80 rokov. Ja si prímer, myslím, ne? že ten výskyt toho té rakoviny prsníka, ale neklesa nejako významne v tomto veku. Presne. v tých 65 rokoch, to sú takisto ženy, ktoré tú prevenciu potrebujú. Presne. že aj na to tu je, je pacientská Je zvláštne, že naozaj proste nie je. Takže... Ano, ano. My chápeme tie argumenty. Oni tvrdia napríklad tých, u tých mladých dievčat, že ich stresujeme a každoročne sledujeme cističky, či sú ešte stále tam. Dobre, tak treba o tom rozprávať. Rovnako ako aj o tých liekoch, že pokiaľ ešte štáci môže dovoliť hradiť. Ale bavme sa o tom, nie, že kategoricky to hodíme zo stola a využijeme nejakú smiešne vytrhávanie z kontextu a nejaké absurdné posudzovanie, že tento liek ušetríme peniaze inde hmm. na nejaké vrtulníky alebo čo. A takisto aj toto rozprávajme a sa. Na druhej strane sú mladé ženy, ktoré majú genetické mutácie a tie rakoviny prsníkov v mladom veku sú veľmi zlé. Otázka je potom, že akým spôsobom sa chcú zistiovať až vtedy, keď tá žena bude mať hrču. To je, to je tiež také akože veľmi, veľmi diskutabilné. Verím, Čo? že to tam zostane. Verím, že... Alebo potom budeme musieť my veľmi pacientské organizácie pracovať na tom povedomí, že s každým tým podozrivým nálezom, s každou tou hrčkou, ginekologovia, ginekologovi, aby mali vlastne... Nerobia to teda preventívne, ale bude sa to robiť teda reaktívne, že keď teda tá hrčka je. Ale verím, že sa to neschválil, lebo presne smutný príbeh Patricie Janečkovej alebo Uh, Felixa Slovačka, cery 27 rokov, koľko rokov mu to dievča bojuje. To hovorí Čiže o tom, sú že... sú aj mladé ženy, ktoré majú ano, a, prsnika. a ešte pri tom pripomeniem, keď je ten Pink Oktober, že ne, nehačme do vreca všetky ženy, že zanedbala si si prevenciu, nechodila si. Hoci tieto naše zrkadlové výzvy a na rúžovo vysvietené budovy 15. No. oktobra budeme svietiť v Bratislave Dominanty na podporu 30 tisíc žien z rakovinou prsníka. Uh, neznamená to, že zanedbala si si prevenciu, tak máš neskorý uh, nález. Niektoré majú takú povahu, už zo so samej podstaty agresivity toho nádoru, hneď to metastazuje. A my máme mladé ženy s metastetickou rakovinou, ktoré už s ňou budú žiť do konca života, kým ich tá rakovina nezabije. A práve tu je význam a zmysel, ako oni budú žiť. Tej liečby kvalitnej, práve tej mami personalizovanej. A, a áno. Žení, ako oni ktoré... budú žiť, pretože tiež spomeniem príbeh jednej z dievčat, ktorá je vedkynia, pracuje na savke, má biofarmu fantastickú, vychováva dve deti, už pomaly dnes dospelé, budú to mladí výskumníci, lekári. Čiže stále odvádza do systému a už dve terapie si musela ký jednu si sama financovala kým je nezlyhala a druhú až kým sme naozaj neintervenovali spolu u toho riaditeľa. ale takto sa to predsa nemôže každá robiť že prebohaň a, a toto už ani toto nefunguje už nám aj toto svetlo na konci tunela vyplí a od mája sa neplatí nič a teraz verím, že sa to zmení a verím, že sa nám, že sa nám podarí stretnúť sa s novým ministrom zdravotníctva s novou vládou a vysvetliť im, že musia už chytiť do rúk tento zúfalý stav onkológie, odnikiel ja začať. Tu je to celkom jasné, odborníci vedia, orgány vedia, inštitúty vedia, mm. že to by naozaj postačilo len dodržať tie guideliney európskej onkologickej spoločnosti, tie medicínske odporúčania, tie potreby našich pacientov a diagnostické postupy, štandardné. Akože nepochybne to bude treba naozaj riešiť systémovo a ano. už ako inak to zrejme nepôjde. Uh, ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie. My sme to len načrtli. Troška smutná stala... debata, chcela tá som stala, hovoriť o tých rúžových. Nie je, nie, je, uh, v, nie je dobrý a v, je tam veľmi veľa bodov, ktoré by sa dali prediskutovať a o čom by sa dalo hovoriť. Ale ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie a uh, verím, že aj viem, že táto téma sa bude objavovať v rôznych obmenách s rôznymi lekármi, ale aj s odborníkmi u nás v televízii, aj v podcaste, aj o zdravie na ďalej. Takže ja vám ďakujem za návštevu. Ďakujeme, že ste venovali priestor pre onkologických pacientov a ich potreby. Všetko dobre prajem, všetkým veľa zdravia, to je najdôležitejšie.